Ako ťa to zmenilo, to, že si bol súčasťou Stromov života, ako si vnímal túto komunitu? Ja som vlastne sa k Stromom života dostal cez kamarátov trampov, keďže som sa venoval trampingu predtým. Proste a dobre zatiahli ma do toho, že robia nejakú akciu v lete, že ak mám čas, môžem sa pridať. Konkrétne išlo vlastne o opravovanie hradu, Spišského hradu, vtedy v roku 85. V roku 85 som to ešte nestihol, ale o rok na to už som tam bol ako inštruktor, čiže medzi tým som si urobil nejaké prípravy a hodili ma potom do vody, takže nejakým takýmto spôsobom vlastne cez známych kámošov, ktorým som dôveroval, som k tomu prišiel. Nebolo to nad nejaký zámer, že teda fajn, ideme sa organizovať, práve že nič také. Ako si vnímal tú komunitu, tých ľudí, ktorí tam vtedy boli? Boli to všetko ako tvoji kamaráti, alebo potom, keď si to neskôr už tak vnímal trošku viacej? Tak moji kamaráti boli predovšetkým ľudia z Košického lektorského inštruktorského klubu. Čiže z Kliku, áno. Ktorý bol kedysi pôvodne KIX, ale to nám vtedy akože súdruhovia nejakým spôsobom neodklepli, pretože KIXy nešli celkom s tou líniou Socialistického zväzu mládeže, takže sme sa premenovali na Klik a teda robili sme rôzne akcie, tábor bol jedna z nich, my sme proste robili rôzne víkendovky, čokoľvek, kde sme mohli teda pozvať ľudí a časom sme si samozrejme uvedomovali, že tie akcie musia mať nejakú dramaturgiu, začali si nás uvedomovať aj iní, čiže tie akcie potom museli mať aj nejaký scénar, ktorý sme museli dávať odsúhlasiť a tak sme prišli na to, že teda je SZM, ktoré zastrešuje v tom čase hnutie Strom života, alebo teda skôr súťaž SZM Strom života. No a potom niekde ako bol také jedna vetva, menej formalizovaná, taká zábavnejšia, to boli vlastne tie tábory Strom života. V tom čase som pochopiteľne netušil, že podobné partie existujú paralelne mimo Košice, niekde inde. Mali sme teda ako svoj okruh aktivít, svoj okruh teda kamarátov. No a tak to nejak začalo, takže až postupne som prerastal do tej organizovanejšej sféry v Strome života.